Častokrát niekedy spíme všetci spolu, niekedy si to rozdelíme, aj keď naše deti majú každý detskú izbu, tak Alexík spáva väčšinou so Saškou, ja v Adánkovej izbe, alebo Adánkom v Alexíkovej izbe. Sú ešte takí mojka, čiže chcú spať ešte s rodičmi. A mne to vôbec nevadí, lebo ja som za to rád. Lebo keď už som spať nebudú chcieť, tak mi to bude chýbať. Počkaj, to rožne, lebo to nemôžem tak prebrať, že mu rožné svetlo, to musím pomaličky. Vadí, dobre ránko, láska. Vstávame. Saškej. Kedy mu pustím rozprávku, ale ako hovorím, že takú na STVčke, aby sa trošku prebrali a pozreli si fakt pekná, taká náučná Bluey, taká austrálska rozprávka, fakt pekná, tak? Akorát začala. Takže keď chce niekto pustiť deťom peknú rozprávku, tak odporúčam túto Bluey, je to dosť také dobré aj pre rodičov, akože. Že aj si to pozeráme spolu. Takže Adánko je zobudený. Aj slané nech má, aj sladké. Salánku, jahodky. Väčšinou sa ich snažím dotovať deti ovocím. Aj včera večer som im dával maliny, jahody, čučoriedky. Jablčko si veľmi radi dávajú pred spaním. Už máme taký zvyk, že si čistíme jedno jablčko pred spaním. To si popapajú. 10. vybavená. Saška väčšinou zase chystá deťom oblečenie. Áno? Že ona im znesie oblečenie, keď je hore, to im pripraví. Takže 10. boxíček. Tak to nejak sa s tým vyhrávame. Mi zrovna včera volala, že už si musela kúpiť tulipány v Tesku, že som jej dlho nedonesol kvetinu, lebo ja nosím kvetinu a len, akože niekedy len tak, nemusí byť nejaký sviatok. A ja som zrovna v kufri viezol túto kyticu, že ju doneseme za Adánkom. No tak to tak zrovna vyšlo.